Počuj, čo si jej spravil? Haló? Som rád, že si prišiel. Preskočte to, keci. Lucia, čo je s ňou? Ona... No hovor ty, Alpentroten, lebo ťa vyklepem ako víne šnicel. SMS-kujeme si. Ja som veľmi zvedavý, prečo slečna Niňaňong stále na teba myslí. Prestaň! Ale musím o tebe premýšľať. Tak mi napadlo, či by sme si nedali spolu pohárik. Najlepšie vo dvojici. Nový život. Už dnes o 20.35 na Jojke.